we must always remember that God is absolutely sovereign. Musíme vždy pamätať na to, že Boh je absolútne zvrchovaný. We see this particularly in Bible times as we do today. And when Herod, a wicked tyrant, ruled over Israel, God miraculously intervened in the life of a humble couple, Zacharias and Elizabeth, bringing a miracle into their lives. Sorry, Al, can you make a smaller pause? Yes, I will, yes. So, when Herod, a wicked tyrant, ruled over Israel. Vidíme to obzvlášť teda v časoch, ktoré sú temné a náročné. A takisto to bolo aj v čase, keď vládol zvrátený král Herodes nad Izraelom. I want us to think about some of the events leading to the birth of the Lord Jesus. Chcem, aby sme premýšľali nad udalosťami, ktoré predchádzali narodeniu Pána Ježiša Krista. There are many myths and deviations from what the Bible actually says in some Christian traditions and stories that are repeated at this time of the year. Existuje veľa mýtov a rôznych odchyliek od toho, čo Biblia v skutočnosti hovorí, ktoré sa teda, tieto odchýlky nachádzajú v rôznych tradíciách ohľadom Vianoc a príbehoch, ktoré sa znova opakujú práve v tomto období roka. It's important that we know just what is true and what is false concerning the birth of Jesus. Pre nás je veľmi dôležité rozumieť, čo je pravda a čo je lož ohľadom narodenia Pána Ježiša. The coming of Jesus into the world was a supernatural event, surrounded by supernatural events. Príchod Pána Ježiša Krista na tento svet bol nadprirodzenou udalosťou a bol obklopený nadprirodzenými udalosťami. We worship the Almighty God because we are certain that He can do anything because He is unlimited in His power. My uctievame všemohúceho Boha a sme si úplne istí, že môže spraviť čokoľvek, pretože v svojej moci je neobmedzený. The coming into the world of the Lord Jesus was one of the most significant events in world history. The other being... Príchod Pána Ježiša Krista bol jednou z najdôležitejších udalostí v histórii sveta. The other being His coming again, which will bring in a new heaven and a new earth. A druhá najdôležitejšia bude jeho opätovný príchod, keď založí nové nebo a novú zem. The coming of Jesus into the world was promised throughout the Old Testament scriptures. Príchod Pána Ježiša Krista bol prislúbený v celom starom zákone. And His coming again is prophesied throughout the New Testament. A jeho opätovný príchod je prorokovaný v celom Novom zákone. I wish to focus your attention this morning on God's dealings with Mary, the mother of our Lord. Chcem, aby sme sa dnešné ráno pozreli na Božie jednanie s Máriou, ktorá bola matkou nášho Pána. With reference to verse 37 of Luke chapter 1, for with God nothing will be impossible. Pohľadom na verš 37 Lukášovho evanjelia 1. kapitoly, ktoré je napísané, pretože pre Boha nič nebude nemožným. And this is also a great encouragement to every Christian. A to je takisto aj veľké povzbudenie pre každého kresťana. The angel Gabriel had appeared to Zacharias, the father of John the Baptist.
anjel Gabriel sa ukázal Zachariášovi, ktorý bol otcom Jana Krstiteľa. And in verse 26 of Luke chapter 1, we read that the same angel appeared to Mary. A vo verši 26 prvej kapitoly Lukášovho evanília čítame, že ten istý anjel sa zjavil aj Márii. Luke, whom God used to write the gospel, was a physician and an educated man. Lukáš, čo je muž, ktorého si Boh použil na napísanie tohto evanília, bol lekárom a bol to vzdelaný muž. His medical training ensured that he paid attention to detail and he was an accurate historian. Vďaka tomu, že bol medicínsky vzdelaný, vypestoval si cít pre detail, dávať pozor na detail a bol veľmi presným historikom. His gospel was not written by a credulous or a careless man. Jeho evanílium nebolo napísané niekým, kto bol prehnane dôverčivý alebo nedbanlivý na to, čo všetko sa dozvedel. Mary, the mother of Jesus, was an outstanding woman. Mária, matka Ježiša, bola vynimočná žena. It's a great pity that in some churches she is so idolized and even worshipped that the Lord Jesus is pushed into second place. Je veľký žiaľ, že v niektorých cirkvách je tak zbožňovaná, až dokonca uctievaná, že Pán Ježiš Kristus je odstršený na druhé miesto. Her experience, spoken of in these verses that we read, is a great help to those who struggle when their faith is severely tested. Máriina skúsenosť, ktorá je zapísaná v týchto veršoch, ktorú čítame v týchto veršoch, je veľkou pomocou pre tých, ktorí zápasia, keď ich viera je veľmi tvrdo skúšaná. There are important lessons to learn from the experience of the Virgin Mary. Je niekoľko veľmi dôležitých lekcií, ktoré sa môžeme naučiť zo skúsenosti Panny Márie. Our faith will be tested. Poprvé, naša viera bude skúšaná. And secondly, God encourages and strengthens us in our faith. Po druhé, Boh nás pozbudzuje a posilňuje v našej viere. And thirdly, God honors obedient faith. A po tretie, Boh poctí poslušnú vieru. Our faith will be tested. Takže v tej prvej lekcii naša viera bude skúšaná. And we should not be surprised. Nemali by sme byť prekvapení. Mary was betrothed to Joseph and they were a God-fearing couple. Mária bola zasnúbená s Jozefom a bola to dvojica, ktorá sa bála Boha. She was visited by the angel Gabriel, who said to her, "Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women." Bola navštívená anjelom Gabrielom, ktorý jej povedal vo verši 28. Raduj sa, obdarená milosťou, Pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. He did not say, "Hail Mary, full of grace," meaning she had the ability to bestow grace on men, women, boys and girls. On nepovedal obdarená milosťou, tak, že by tým myslel, že ona bude schopná udeľovať milosť mužom, ženám, chlapcom, dievčatám. She was receiving favor from God, not bestowing grace on other people. Ona tu prijíma Božiu priazeň a nie ju udeľuje iným. Throughout these verses that we read, we see that Mary is very much aware of God's goodness to her. V týchto veršoch čítame,
že Mária si je veľmi dobre vedomá Božej dobroty voči nej. Angel visitations are not everyday occurrences and they inspire awe and fear. Anielské návštevy sa nekonajú na dennom poriadku a keď sa udejú, prinášajú bázeň, strach a údiv. Gabriel reassured Mary, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God." Gabriel uisťuje Máriu, neboj sa, Mária, pretože si našla milosť u Boha. His message from God was, "You will conceive and bear a son." A jeho správa od Boha bola, počneš a porodíš syna. Mary was told that she should call his name Jesus, and that Jesus will have the throne of his ancestor David as king. Márii bolo povedané, že nazve jeho meno Ježiš a že tento Ježiš bude mať trón jeho predka Dávida ako kráľ. In other words, he is the promised Messiah and deliverer. Inými slovami, on je ten prisľúbený Mesiáš a vysloboditeľ. This may have sounded wonderful, but how? To všetko znie nádherne, ale ako? She asked, "How can this be, since I do not know a man?" A ona sa pýta, ako sa to môže stať, keďže nepoznám muža. Gabriel told her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore also, that Holy One that is to be born will be called the Son of God." A Gabriel jej odpovedá, Svätý Duch príde na teba a moc Najvyššieho ti zatvoní. A preto aj to splodené sveté bude sa volať Syn Boží. He was telling her, your son will be conceived by the Holy Spirit. He will not be Joseph's son, but the Son of God. Inými slovami, on jej hovorí, tvoj syn bude počatý z Ducha Svätého. Nebude to Jozefov syn, ale bude to Syn Boží. In other words, this was virgin birth. Inými slovami, toto je panenské počatie alebo panenské narodenie z Panny. And he said, for with God nothing will be impossible. A potom dodáva, lebo u Boha nebude nemožným niektoré slovo. Christians believe what the Bible says about Mary and the birth of Jesus, our Saviour, was born of a virgin. Kresťania veria a verte, čo Biblia hovorí o Márii a narodení Ježiša. Náš Spasiteľ sa narodil z Panny. His birth was a supernatural event. Jeho narodenie bola nadprirodzená udalosť. Though an angel visitation was unusual and wonderful, Gabriel's message was quite a challenge to Mary's faith. Napriek tomu, že návšteva anjela bola veľmi nezvyčajná a úžasná, Gabrielova správa bola veľkou výzvou pre Máriinu vieru. There was a risk of disgrace. Bolo tu veľké riziko hanby. Mary was betrothed to Joseph, and betrothal was a binding relationship entered months before marriage. Mária bola zasnúbená s Jozefom a zasnuby bol zaväzujúci zväzok, ktorý sa uzatvoril niekoľko mesiacov pred samotným manželstvom. Betrothed couples did not live together. Zasnúbená dvojica spolu nežila. To have a child while betrothed was considered disgraceful.
A mať dieťa počas zásnub, počas obdobia, kedy ste zasnúbení, bolo považované za veľkú hanbu. Today in my country, there is no shame in sexual immorality. V dnešných dňoch v mojej krajine nie je žiadna hanba, keď ľudia žijú sexuálne nemorálne. And many insist that marriage is not necessary. A mnohí tvrdia, že manželstvo je zbytočné. In better times, such attitudes were considered shameful. V lepších časoch takéto postoje ľudí sa považovali za hanebné alebo sa za ne hanbili. When you consider these things, you can understand that though Mary was highly favored to be chosen by God to bear the Christ, it was a very real test of her faith. Keď uvažujeme o týchto veciach, rozumiete, že napriek tomu, že Mária obdržala veľkú priazeň a bola vybraná Bohom, aby porodila Krista, bol to pre ňu veľký test jej viery. Think of the implications of such a birth and her commitment to Joseph. How would he react to this news? Who would believe her story? Rozmýšľate nad dôsledkami takéhoto narodenia a jej záväzku voči Jozefovi. Ako zareaguje na tieto správy? A kto bude veriť jej príbehu? She would be branded as an immoral woman. Remember, it took an angel to convince Joseph that God was in these strange events. Ona bude označovaná ako nemorálna žena. A spomeňte si, ako bolo potrebné až príhovor anjela, aby Jozef bol presvedčený, že v týchto veciach je Božia ruka. Please will you read Matthew chapter 1 verses 18 to 21. Teraz prečítame z Evanjelia Matúša z 1. kapitoly, verše 18 až 21. A narodenie Ježiša Krista bolo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, prv ako sa zišli, bola nájdená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravodlivý a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánov vo sne a povedal: Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo Svätého Ducha. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Mary's faith was tested just as the faith of every Christian is tested, and our faith will be tested throughout our lives. Máriina viera bola skúšaná, tak ako je skúšaná viera každého kresťana. A takisto aj naša viera bude počas našich životov opakovane skúšaná. Your faith will be tested, often not too severely, but at times God may lead you through baffling and heartbreaking trials. Vaša viera bude skúšaná alebo testovaná. Častokrát nie je veľmi tvrdo, ale prídu aj situácie, keď vás Boh bude viesť cez metúce skúšky, ktoré vám zlomia srdce. God's wise purposes cannot be frustrated or thwarted. Ale pamätajme, že Božie zámery nemôže nikto skrížiť ani zmariť. God's holy word declares, we know that all things work together for good to those who love God. That's Romans 8, verse 28. Božie slovo hovorí, a my vieme, že všetky veci spolu pôsobia na dobré tým, ktorí milujú Boha. To je v Rímskym 8. kapitole, verš 28. All things, not just good things. Všetky veci, nie iba dobré veci. We do not have a problem
when good things happen to us. But how about the bad things? Nemáme problém, keď sa nám dejú dobré veci, ale čo s tými zlými? Failure, disappointment, losses, accidents, bereavements, tribulation, sickness, or persecution. Zlyhania, rozčarovania, straty, nehody, úmrtia príbuzných, choroby, prenasledovania. The word of God says all things work together for good. A Božie slovo hovorí, všetky veci spolu pôsobia na dobré. The Christian is not sheltered from suffering in this world, but we must expect it. Kresťan nie je ukrytý pred utrpením v tomto svete, ale musí ho očakávať. God does not try your faith because he loves to afflict you, but to strengthen your faith, to draw you closer to himself, to fashion your Christian character, and also for his own glory. Boh vás neskúša vašu vieru, pretože by sa nejako vyžíval v tom, že vás trápi, ale chce tým dosiahnuť posilnenie vašej viery. Chce vás pritiahnuť bližšie k sebe a chce vo vás vytvoriť kresťanský charakter. A to všetko na jeho vlastnú slávu. God tests our faith, but God also encourages and strengthens us in our faith. Takže Boh skúša našu vieru, ale takisto Boh povzbudzuje a posilňuje našu vieru. Mary was not asked to make a giant leap of faith. The angel encouraged her. Od Márii sa nežiadalo, aby urobila nejaký obrovský skok do tmy, skok viery do tmy. Anjel ju povzbudzoval. We read in verse 36 that he said to her, Elizabeth, your relative, has also conceived her son in her old age, and this is now the 6th month for her who was called barren. Čítame vo verši 36, že jej povedal: A hľa, Alžbeta, tvoja pokrvná, aj ona počala syna vo svojej starobe. A toto jej je už 6. mesiac, tej, ktorú volajú neplodnou. Mary would have been aware of the heartache of the childless couple and how they'd prayed faithfully for many years that God would hear them. Mária zrejme vedela o ťažkostiach a bolesti, ktorú prežívala táto dvojica, ktorá nemohla mať deti. A takisto zrejme vedela o tom, ako sa verne modlili mnoho rokov k Bohu, aby ich vypočul. Elizabeth, now past the age of childbearing, was in the 6th month of her pregnancy. Alžbeta, ktorá už prekročila vek plodnosti, bola zrazu v 6. mesiaci tehotenstva. This was amazing news. Surely Mary and other relatives would have heard of it. To boli úžasné správy. Určite Mária a ďalší príbuzní sa o tom dopočuli. In verse 24, we read that Elizabeth had kept herself hidden for 5 months. Not even those who lived near to her were aware that she was pregnant. Vo verši 24 čítame, že Alžbeta sa ukrývala po 5 mesiacov. Čiže ani dokonca tí najbližší, ktorí žili blízko nej, nevedeli, že je tehotná. On hearing this wonderful news concerning Elizabeth, Mary travelled to stay with her. Keď sa Mária dopočula tieto úžasné správy ohľadom Alžbety, vydala sa na cestu, aby sa s ňou stretla. Elizabeth must have been amazed to see Mary at her door. She had no... Sorry? A Alžbeta musela byť
udivená, keď stretla Máriu v jej dverách. She had no time to ask questions. When she heard the greeting of Mary, the baby leapt in her womb, and she was filled with the Holy Spirit. Ale nemali žiaden čas, aby sa vypytovali otázky. Keď začula Márin pozdrav, bábätko, ktoré bolo v jej lone, poskočilo a ona bola naplnená Svätým Duchom. Please read verses 41 to 44. Teraz prečítame verše 41 až 44 z 1. kapitoly Lukáša. A stalo sa, keď počula Alžbeta pozdrav Márin, že poskočilo nemluvňa v jej živote. A Alžbeta bola razom naplnená Svätým Duchom. A zvolala veľkým hlasom a riekla: Požehnaná ty medzi ženami a požehnaný plod tvojho života. Odkiaľ mi to, aby prišla ku mne matka môjho pána? Lebo hľa, ako zaznel hlas tvojho pozdravu v mojej uši, s plesotom poskočilo nemluvňa v mojom živote. She recognized that Mary was to bear the promised Saviour. Uvedomila si, že Mária má porodiť spasiteľa, zasľúbeného spasiteľa. Mary would have asked Elizabeth why it was that Zacharias was struck dumb. Mária sa možno pýtala Alžbety, čo sa stalo, že Zachariáš onemel. And Mary would have been told about Gabriel's appearance to Zacharias and how this was because he'd not believed the word of God given to the angel. A potom zrejme Mária počula o tom, ako Gabriel navštívil Zachariáša a že to, čo sa mu stalo, je dôsledok toho, že neuveril Božiemu slovu, ktorému anjel priniesol. Mary stayed with Elizabeth for 3 months, just before the birth of John the Baptist. A Mária zostala u Alžbety ešte 3 mesiace, až do narodenia Jána Krstiteľa. Elizabeth would have been greatly encouraged by Mary's visit and strengthened in her own faith. Alžbeta bola veľmi povzbudená Máriinou návštevou a posilnená v jej vlastnej viere. Faith is not for some special elite. Viera len pre nejakú elitu špeciálnu. If we obey God in small things, prove him in small ways, he will lead us to prove him in greater ways. Ak poslúchame Boha v malých veciach a dokazujeme sa v jeho malých cestách, on nás bude viesť, aby sme sa dokázali vo väčších a väčších. Our faith will be tested, but God helps us and strengthens us in our faith. He also honors obedient faith. Naša viera bude testovaná, Boh ju však bude posilňovať, ale takisto teraz povieme o tom, že Boh ctí poslušnú vieru. Mary was submissive to the will of God. Mária bola poddaná Božej vôli. When the angel Gabriel said to her that she would bear the Lord Jesus, she said, "Behold, the handmaid of the Lord, let it be to me according to your word." Keď anjel Gabriel povedal Márii, že porodí pána Ježiša, povedal jej vo verše 38. Povedala mu: Hľa, som dievka pánova, nech sa mi teda stane podľa tvojho slova. The Bible contains many precious promises, but these promises are for those who love God and obey him. Biblia obsahuje mnoho vzácnych sľubov, avšak tieto sľuby sú pre tých, ktorí milujú Boha a poslúchajú ho. Mary then burst into a song which wonderfully expresses praise to God.
Mária potom akoby vytriskla do piesne, ktorá nádherne vyjadruje jej chválu Boha. She made no reference to her faith in that song, but it shows her faith in God. V tejto piesni sa teda nepoukazuje na svoju vlastnú vieru, ale celá pieseň nádherne ukazuje jej dôveru v Boha. She was already singing, though Jesus had not yet been born. Mária už teda spievala, napriek tomu, že Ježiš sa ešte nenarodil. She was ready to face misunderstanding and gossip. Bola pripravená čeliť nedorozumeniam a ohováraniam. She had gone away for 3 months and returned home, obviously pregnant. Bola preč 3 mesiace a vrátila sa domov tehotná, čo bolo už aj vidieť. She knew that God would be with her and that he would provide for her and guide her. Ona vedela, že Boh bude s ňou a on ju bude viesť a sa o ňu postará. She knew that God would take care of Joseph, and he did. Vedela, že Boh sa postará o Jozefa a on to aj urobil. If there's a verse from the Bible that you should remember at this time, it's verse 37 of Luke chapter 1. Ak je nejaký verš z Biblie, ktorý by ste si mohli zapamätať tento čas, je to verš 37 prvej kapitoly Lukášovho evanjelia. For with God nothing will be impossible. Lebo u Boha nebude nemožným niektoré slovo, alebo ten anglický preklad, pre Boha nebude nič nemožné. We should thank God for his greatness and trust in him at all times. Mali by sme byť vďační Bohu za jeho veľkosť a dôverovať mu vo všetkých časoch. God wants us to trust him with a childlike faith. Boh chce od nás, aby sme mu dôverovali detskou vierou. Perhaps the past year has not been a good year for you. Možno, že ten uplynulý rok nebol pre vás dobrým rokom. Perhaps you have not advanced in the Christian life. Možno ste nepokročili v svojom kresťanskom živote. You may be fearful and beset by doubts. Možno ste ustarostení a súžovaní rôznymi pochybnosťami. Remember the words of the Lord Jesus after his resurrection to doubting Thomas. Spomeňte si na slova pána Ježiša po jeho vzkriesení, ktoré adresoval pochybujúcemu Tomášovi. Found in the Gospel of John, chapter 20, verse 27. Do not... V Jánovom evanjeliu, kapitole 20, verši 27. Do not be unbelieving, but believing. Nebuď neveriaci, ale veriaci. Take hold of the promise, for with God nothing will be impossible. Privlastnite si sľub, pre Boha nič nebude nemožné, alebo u Boha nebude nemožné žiadne slovo. A buďte povzbudení. And you'll end this year praising and magnifying God. A tak ukončíte tento rok chválou a vyvyšovaním Boha. Let us be encouraged in our prayers, because God can do anything. Buďme povzbudení v našich modlitbách, pretože Boh dokáže spraviť čokoľvek. Be determined that with God's help, you will obey him. Zaumiente si, že s Božou pomocou ho budete poslúchať. You're facing difficulties and problems that refuse to go away. Čelíte ťažkostiam a problémom, ktoré odmietajú zmiznúť? Perhaps you hardly know how to pray. Možno ani neviete, ako sa modliť.
Remember the words of the angel Gabriel, for with God nothing will be impossible. Pamätajte na slova anjela Gabriela, pre Boha nič nebude nemožné. God's ways are very wonderful. Božie cesty sú veľmi nádherné. When we love him and trust in him and obey him, we will see his hand at work in our lives in the most marvelous ways. Keď ho milujeme, dôverujeme mu a poslúchame ho, budeme vidieť jeho činiacu ruku v našich životoch tým najúžasnejšími spôsobmi. God works when things seem impossible and hopeless. Boh pracuje, keď veci sa zdajú nemožné a beznadejné. The history of the Bible and the church show time and time again just how true this is. Z histórie Biblie a histórie cirkvi sa učíme, ako znova a znova sa tieto slova potvrdzujú, aké je to pravdivé. God raised up Moses and preserved him when all Israelite babies were being slaughtered. Boh vzbudil Mojžiša a zachoval ho, keď všetci izraelskí chlapci boli zabíjani. He was adopted by a daughter of the Egyptian king who had decreed the death of the Hebrew male babes. A on bol adoptovaný dcérou egyptského kráľa, ktorý prikázal zabíjať všetky tieto hebrejské deti. And he was brought up in the Egyptian palace where he was prepared for his future leadership of the Israelites. A bol vychovaný v egyptskom paláci, kde bol pripravený na svoju budúcu vodcovskú rolu v izraelskom národe. Gideon was the son of a leading idol worshipper, and God raised him up to destroy idolatry in the country. Gideon bol syn vedúceho uctievača modiel a bol vzbudený Bohom, aby zničil modlárstvo v jeho krajine. And he had to begin by destroying his father's idols. A to malo začať tým, že zničí modly svojho otca. The people wanted to kill him, but the father supported him, and God wonderfully used Gideon. You see it in Judges chapter 6. Ľud ho chcel zabiť, ale jeho otec ho podporil a Boh si úžasne Gideona použil. A čítame o tom v 6. kapitole knihy Sudcov. We read in Psalm 115 verse 3, but our God is in heaven. He does whatever he pleases. Čítame v Žalme 115 vo verši 3. Ale Boh je na nebesiach a robí čokoľvek sa mu páči. He sees us in all our struggles and trials, but the way to him in prayer is always open. On nás vidí v všetkých našich ťažkostiach a skúškach, ale cesta k nemu v modlitbe je vždy otvorená. We can pray to God at any times, anywhere. K Bohu sa môžeme modliť kedykoľvek a na každom mieste. What does this mean in practice? Čo to znamená prakticky? We can have confidence in God when we pray. Môžeme mať dôveru v Boha, keď sa modlíme. This confidence is not in ourselves, but in Almighty God. A táto dôvera nie je v nás samých, ale vo všemohúcom Bohu. He delights in us and encourages us to pray to him. On má v nás záľubu a pozbudzuje nás, aby sme sa k nemu modlili. Have you come here this morning weighed down by anxiety and burdened by worries?
Prišli ste sem dnešné ráno obťažení úzkosťou a bremenami a nepríjemnými obavami? We read in Matthew chapter 26, verses 25 to 34, that our Heavenly Father cares for us. Čítame v Matúšovi v 6. kapitole veršoch 25 až 34, že náš nebeský Otec sa o nás stará. What a great privilege it is to know God and to belong to Him. Aké veľké privilégium je poznať Boha a patriť mu. For with God nothing will be impossible. Pretože pre Boha nič nebude nemožné. I could tell you many stories from my own Christian experience of God answering prayer in wonderful ways. Zo svojej vlastnej skúsenosti by som vám vedel povedať mnoho takých skúseností, keď Boh odpovedal na modlitby úžasným spôsobom. Let me finish with a wonderful promise from the Bible. Zakončíme nádherným sľubom z Biblie. Please read Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. Prečítame knihu Príslovy kapitolu 3, verše 5 a 6. If you trust in the Lord Jesus and obey Him, you will know Him as a reality in your life. Prečítame. Nadej sa na Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať tvoje stezky. Ak dôveruješ Pána Ježiša a poslúchaš mu, budeš ho poznať ako realitu vo svojom živote. Do you know the Lord Jesus in a personal way as your Saviour, your Lord and your dearest friend? Poznáš už Pána Ježiša Krista osobne ako tvojho spasiteľa, Pána a najbližšieho priateľa? If you wish to know more, please do speak to one of the leaders in the church. They will be able to help you, I'm sure. Ak chcete vedieť viac, prosím, hovorte s niekým z vodcov v tomto cirkevnom zbore a som si istý, že vám pomôžu. May God bless you. Nech vás Boh požehná. Let us pray. Pomodlíme sa. We thank you, Heavenly Father, Ďakujeme Ti, náš nebeský Oče, that you work silently and often without our realizing that you are ordering events in our lives for good. Ďakujeme Ti, že potichučky pracuješ, bez toho, aby sme si uvedomovali, ako Ty spravuješ všetky veci pre naše dobro. We thank you for your dealings with Mary and with Elizabeth. Ďakujeme Ti za to, ako si jednal s Máriou a s Alžbetou. The way you encouraged and blessed them. To, ako si ich povzbudil a požehnal. Lord, help us to trust in you. Pane, pomôž nám dôverovať Ti. If we're struggling with doubt or with besetting sin, please, Lord, strengthen us and give us the victory. Ak bojujeme s pochybnosťami alebo so zostávajúcim hriechom, prosíme ťa, Pane, pomôž nám a daruj nám víťazstvo. May your blessing be on the church here in Žilina. Modlíme sa, aby Tvoje požehnanie bolo na cirkevnom zbore tu v Žiline. Please supply their every need. Prosíme, naplň každú ich potrebu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ A teraz nech milosť nášho Pána Ježiša Krista and the love of God a láska Božia, and the fellowship of the Holy Spirit spoločenstvo Svätého Ducha
be with us all. Je a zostáva s nami. Amen. Amen.